Vieš, aj včera večer proste som jedla až o 8, ale potom vieš, ak som siahla do chladničky, ok, vajíčko je uvarené, dobre, tak už len trošku toho tofu, bum, zelenina a ten chlebík bol ešte z dňa predtým, ale proste zrazu máš za 10 minút akože vyskladané také jedlo, ktoré je fajn, aj že sa mi aj páči, aj mi chutí, aj mi dá všetko, čo potrebujem. A nie je to komplikované, len treba byť dobre pripravený. Vieš, akože nie je to na konci dňa rocket science, ale proste potrebuješ si to vžiť, aby si sa vedel tak hýbať v tých intenciách. A napríklad dneska som mala na obed halušky s brinzou, normálne akože takú porciu, lebo sme proste mali pracovný obed, no tak si dobre, no tak večer si dám proste, nemusím mať večer neviem koľko sacharidov, proste si dám viac proteínov a zeleniny, no. Ďakujem. Čau, hej. Hej, asi tak.